Takže čaute ľudia, volám sa Skibitykechna a v dnešnom videu hrám Mama 2, ale musím byť všetky kola iba šerif. Neviem prečo, ale pretože teraz som šerif a vôbec neviem, kto je je to on, alebo ona, alebo on. Kto to je? Ja sa bojím. Kto to je? No fakt. Čo tam robíte dve typkyne? Hej, hola. Radšej ku nim nejdem. Prečo všetci sa mnou chodia? Aha, mačička, jej. On. Co strýva, ty Kafaf. On tam je? Není. Nebude tu. Ježi. Čo som stalo s telom? Dobre. Reálne, pozrite sa na moje levely. Hej, asi ste nestihli. Čo má táto tu baba? To čo je? OK. Mám toto, hej. Teraz sa môžete pozrieť na toto, moja levely, hej. Teraz čo? Tma. Toto píše 1.6 je hacker. Jak? To je on hneď je podobnou. Nemyslím si, že je hacker, ale OK. Čo je dole na konci? Oj. OK, neviem, kde idem, ale pohoda. Dobre. Tak kde som bola? Neviem. Dobre. Čo som zas? Ale prečo som zas šerif? Dobre. Takže video sa ešte nekončí. Výborne. A ak bude takto muter na prvom mieste, tak ja neviem, jak to vyhrám. Normálne ja fakt neviem. Dobre, pozbieram toto, si coiny. Tak to už zdechol. Chudák! Jak leží. To je tá baba. Ne. Nie. To je tá baba na prvom mieste. Ak si dobre pamätám. Dobre, ja idem preč. Kde idem? Dobre, tam je. Potrebujem... Teraz stála. OK, poď. Idem strediť? Nie. Teraz tam je hore. Kde? Ak ho strelím, tak ja neviem. Musíte mi dať odpad. OK. Ľudia, ja si myslím, že ja fakt nestrelím, ale... Mala som pravdu, ona je na prvom. Dobre. Idem to vyskúšať. Kde je tá typka? Tu je... Ježín. Skoro som ju už mala, ale... Wi-Fi je jak... Čo ja robím? Jej, mám krásnu Wi-Fi. By nezabila. OK. Ja ju vyskúšam streliť. Tu si pôjdem. Ja fakt neviem. Pomoc. Idem tu dole. Hej. OK, poďme. Hore. Tam je. Strelila. Ona furt skáče na ti domy. To je, jak som
mňa zastrelila. To si so mňa robíš srandu. Všetci píšu Gigi. Ty vole. To jak? Gigi. Ona aj napísala. The chicken is so lucky. No ja viem. Reálne. OK. Ja neviem, ja radšej nič neviem písať. OK. Akú mapu ideme mať? Haló, ak zase budem šerif, tak ja neviem. Ale na 100% budem šerif. Však. Jak som vedela. No, takže video sa ešte nekončí. Zaujímavé. OK. Ideme. Zaujímalo by ma, kto je toto. Tatka je čudná. Nie je to ona? Asi nie. Dobre. Idem, neviem kde. Počkej, to je tam tá hlavička. Prečo mám štekla? Event! Dobre, tam je. Nestrelila som ho. Teraz čo? Ja sa bojím. Celkom dobrý. Jako, mám level 60 a on má tak 30 dačo, ale ja ho asi nestrelím. OK. Kde? Hello, it's me. Kde je... OK. Kde? Banana. Čo ja robím? Dobre, potrebujem... Čo? Je to on? Kde je? Idem na hajzlíky, lebo... neviem. Proste si počkať. OK, som späť. A teraz, kde je tá čudná hlava? A už ju vidím. Tam je čo? Či? Tak tu je. Ako ho nemôžem zastreliť? Čo? Dobre, zdechla som, ale ak toto kolo prežijem, alebo neviem, čo má za avatar, tak, alebo keďže som už prehrala, ideme sa šmyknúť a stane sa dačo bombastické. Normálne neuveríte. OK, ideme hore a ideme. A bye bye.